Zdravím, jsem Jan Hudák, reprezentujem klub SFG Trnava a takisto Raptors Trnava. Moji trenéry jsou Adrian Polákovič a Attila Vek. Mám za sebou zatiaľ iba 3 amatérske zápasy. Toto je môj prvý profi zápas, takže prvýkrát 5 minútové kola. On tu nesedí len tak, to je môj najlepší kamoš Marcel. Chodíš stále so mnou? Neviem, všetko alebo ešte pridať niečo? Dojdite k nám trénovať, lebo nemáme už koho byť. Tak si dojdete zatrénovať, lebo Marcel ten znesie strašne veľa. Rozbije mi kameru, všetko rozbije.